No je otázne, či nebude musieť zmeniť trochu výstavbu útoku pre druhou tretinou hostujúci tréner Stantien, lebo úplne dobre to s rozohrávkou nie je a tu je trest. Viktorovi Šachvorostovovi. Toto je zase raz nová kombinácia hostí, ale teraz vedie k chybe a toto je veľká šanca pre Svitanu zvýšiť v oslabení. 2-0 pre tým Aqua City Pie. Naozaj veľmi nepríjemné okamihy. Vidíme, že aj vôbec nie je možnosť sa postaviť, ale samozrejme hostia pokračujú vo svojej presilovkovej príležitosti a dávajú gól. Exekúcia. Ale gól nedáva a na opačnú stranu už trieli Surový. Bude to brať z úhla Surový. Jeho zakončenie 2-2. Pri mantineli teraz početná prevaha hráčov v bielomodrom a toto bola veľmi dobrá spätná prihrávka. Tak teraz sa už domáci hráči do šance dostanú a využijú. Aj vystrelil, ale zase raz triafa iba Popradský Val, tento raz chválim exekúciu, ale tlak hostí sa stupňuje. Bartakovič, strelecké zakončenie z prvej vyrovnané na 3-3. Minúty pred koncom druhej tretiny sa môžeme po očku pozrieť aj na výsledky z ostatných športovísk, ale asi nám to nebude umožnené, lebo hostia sa rútia do brejku a to je gól na 3-4. Snaží táto prihrávka na Nespalu mala oči. Pred brankovom priestore naďalej zaparkovaný Pšigocký, zatiaľ na neho hráči puk neposielajú až v tomto okamihu. Vyrovnané na 4-4. Treba povedať, že Šťukám to zatiaľ na domácom ľade v tejto sezóne naozaj pristane, ale teraz inkasujú gól na 4-5. Vyzerá. Hostujúce Topolčany k dispozícii z vylúčenia Tomáša Klímu za nebezpečnú hru so zdvihnutou hokejkou. Aničný prechod do pásma, hostia skórujú 6. gól. Tak pokračuje nápor domáceho celku vo formáte 6 proti 5. A toto je zníženie. Tak a teraz... Nebola to dôrazná strela. Alexander Plochotník môže vyviesť do stredného pásma a možno backendom poslať do rozhodnutia Viktora Šachvorostova 5-7.